Moji milovaní, keď počúvame toto podobenstvo o talentoch, prvá vec je, že, alebo takto, my máme tu niekoho, kto by bol ten posledný sluha, že takto je tu taký, čo zakopal svoj talent, či nie? Či nevieme, možno. Lebo keď počúvame to podobenstvo o talentoch, je dôležité, že my to máme tak, nie že nešťastne preložené, preklad je asi dobrý, neviem presne grécky, ale čo tam je napísané, len my to tak berieme, hej, že talent je hudobný alebo po väčšine umelecký talent, hej. Nepovieme, že niekto, že má talent možno ešte vyučovať alebo niečo také, alebo možno nejakú zručnosť, remeselnícky, dobre, ale asi nikto nepovieme, že má talent inteligencie, vzdelanosť. Hej. To sa tak bežne nerozpráva. Skôr sú tie umelecké talenty, čo s nami, čo nemáme s umením nič spoločné, hej, čo nevieme spievať, nemáme žiaden hudobný, vytvárny, neviem aký umelecký talent, hej, ani remeselnícky. Len je dôležité, že som si to dneska tak všimol, keď no to viete asi, že talent to bol obnos peňazí, hej, plus minus 40 kg. Hej. A že ten pán, keď zveril, si predstavte, že niekto vám dá 40 kg zlata. Netuším, koľko to je na peniaze, dajme tomu, že 40 000, hej, čo je to jeden talent. Tomu, ktorému dal 200 000. Hej, približne to. Nehovorím, že to úplne presne tak je. Neviem presne, koľko dnes stojí zlato. Hej, a talent tiež nemal úplne nejakú presnú váhu. Niektorí dávajú menej, niektorí viac, a to je jedno, ale oni, keď dostali talenty, išli a obchodovali s nimi. A si predstavte, že keby sme to zobrali doslovne, hej, že talent je taký, hej, že vie hrať neviem čo na gajdách, hej, tak kto pôjde obchodovať s takým talentom? Čo by sme povedali o takom človeku, ktorý obchoduje s talentom, ktorý mu dal Boh? Asi to, že je zlý. Využil to na svoju slavu, na obohatenie. Ale je to podobenstvo, ono nehovorí ani o peniazoch, ani o našich schopnostiach, ktoré máme. Z časti je, z časti nie. A vôbec nie o tom, že máme ísť obchodovať. Hej. Ale talenty je to, čo istý človek sa chystal na cestu, zavolal si sluhov a zveril im svoj majetok. Proste talenty je to, čo nám Boh dal. A môžete si na to spokojne stiahnuť. To, čo niektorí tvrdia, 7 darov Ducha Svätého, že človek dostáva pri birmovke. Aj to sú v úvodzovkách talenty. Lebo sú to dary, je to Pánov majetok, ktorý nám dal na to, aby sme mohli budovať cirkev, aby jeho cirkev mohla rásť. Patria tam všetky charizmy, ktoré človek dostal. Ako hovorí Lumen Gentium dokument druhého Vatikánskeho koncu v 12. bode, že to je jedno, či sú také všeobecnejšie, bežnejšie, alebo či sú tu nejaké mimoriadne. To je jedno. Každý jeden dá charizma, ktorú nám Boh dáva, slúži na to, aby cirkev mohla rásť. A toto sú tie dary, talenty. A teraz ideme k tomu poslednému sluhovi, ktorý ten talent zakopal. Spravil to preto. Bál som sa, lebo som vedel, že si prísny človek. Viem, že si tvrdý človek, že si nesial zbierať, že si nerozsýpal. Bál som sa, preto som išiel a ukryl svoj talent v zemi. Mnoho ľudí tak povie, že ja nie som taký dobrý, ja nie som taký dokonalý, ja to tak neviem robiť. Sú mnoho lepší ľudia, hej, neviem, či takého poznáte lepšieho, hej, ktorí by vedia lepšie slúžiť charizmami, hej, lebo to všetci tak povedia, že to ja neviem a to viete, že majú presne ten istý postoj tohto zlého sluhu. Pán je tvrdý, bude ma byť a preto je lepšie zakopať talent, preto je lepšie nevyužiť charizmy, preto je lepšie sa nestarať o to ani do toho. Lebo nebudem súdený tak prísne. A zdá sa nám, že by ten sluha nebol prísne súdený. Už poznáte niekoho, kto je zlý sluha, zakopal svoj talent? Viete, ale to tak berieme, hej, že však my sme ho nezakopali, ale to ešte nemusí byť pravda. Lebo to je presne ten istý postoj, ako ono vychádza zo zlej predstavy o Pánovi. Lebo náš Pán nie je taký, že by nás chcel byť a trestať. Len keď človek proste má taký postoj, jasné, že nebude nič robiť. Keď, viete, len poviem ľuďom, prosím, že o čítanie, hej, čítaní. Joj, to ja neviem, to ja som starý, ja neviem čo, ja mám trému, ja mám hento, ja mám tamto, ja neviem.
A to je, viete, to je obyčajná, v odzokách poviem, že obyčajná vec. Keby sme povedali, choď uzdravovať chorých, koľky pôjdu? Koľky na to majú? Viete, a to je podľa mňa mnoho ťažšie, ak tu sa postaviť a čítať. A keď pri takejto jednoduchej veci človek povie, že a čo ja už ani nemám okuliare, alebo ja dobre, človek nemá okuliare, nevidí prečítať, to je pochopiteľné, hej, len dones si na budúce a príď. Aký problém? A treba stačí sa prihlásiť sa kresliť, ja chcem. Alebo viete, máme zoznam, raz za 2 týždne sa robí, tak zapíšem sa tu. A viem, že prídem a budem čítať. Aký problém? A nie, ja sa bojím, lebo... Dobre. Viete, to je len chcem poukázať na to, že ako ten zlý sluha vyzerá v praxi. Že to je proste človek, ktorý si povie, že aby som nič nepokázal, tak nebudem nič robiť. A tak zakopal svoj talent, proste, a nevrajím, že čítať je talent, hej, ale to je len proste jeden z príkladov. A už som viackrát tu vravel, že videli si niekoho, keď hovoríme, že pri birmovke, keď som už spomenul dnes, človek dostane dar múdrosti, rozumu, rady a tak ďalej. Kto využil dar múdrosti, rady, rozumu, síly, poznania a bázeň, to už dupľom nie. Lebo strašne málo ľudí poznám, ktorí majú naozaj bázeň pred Bohom. A ktorí si povedia, ja viem, že sa to Bohu nepáči, tak to nebudem robiť. Málinku. Strašne málo. To je bázeň. V istom zmysle strach, ale niekto, ktorý zväzuje. Gréčina má pre bázeň a strach to isté slovo. Nerozdeľuje to tak, ako to my v slovenčine rozdeľujeme. Viete, len kto to kedy využil, tie talenty, charizmy proste, ktoré Boh dal. A keď nikto a nikdy nezakopal ich, alebo čo s nimi, viete. Aj to obchodovanie, to je iba proste obraz toho, že ide človek a využíva to. Lebo tí dvaja, proste tí prvý a druhý, tiež museli mať odvahu. Proste človek vždy, keď ide slúžiť charizmami, vždy bude riskovať to, že proste to nevidie, lebo tak ako oni ešte obchodovali a viete, pri obchode je vždy riziko, že to nevidie a že človek stráti a že prerobí. A dôležitý je ten postoj, že Páne, aj keď to nevidie, ja v prvom rade viem, že Ty ma miluješ a že Ty nie si zlý Pán, ktorý by si chcel mňa trestať alebo druhých proste. Ty nie si ten, ktorý mi to všetko spočíta, keď vidí, že Ti slúžim. V úvodzovkách obrázne povedané, že on to spočíta tým, ktorí mu neslúžia, ktorí to prehajdákali proste. Áno. Viete, toto, že môže Pán potrestať, proste otec potrestať dieťa, ktoré sa snaží. Potrestá, alebo mama, to je jedno, keď sa to ženy väčšinou. Když sa tak snažil Peťka, vymierna, dobre, hej. A potom sú rodičia ešte lepšie ako Boh. A vyznávame, že Boh aký je dobrý, láskavý otec a neviem čo. A pritom viera je presne opačná. Že moja mama je lepšia ako Boh. Lebo keď sa snažím, aspoň ma nebije. Mali sme na strednej triedu geniálna žena, akože neveriaca, ale veľmi dobrá, čestná, charakterová a tak ďalej. Ona matikárka bola, písali sme písomku z matiky a jedna spolužiačka mala tak za sebou, neviem, 5 a potom neviem, či dostala tiež 5 alebo 4, ale kus lepšie napísala ako predtým. Hovorí, neviem už presne, ktorá to bola, to jedno, že vidím, že ste sa snažili, chválim vás. Za 5 alebo za 4, ktorý učiteľ pochváli. Mne povedala, že tiež predtým som mal také 3-4 písomky, neviem koľko, proste 100%, potom som mal, neviem, 95 alebo koľko, neviem proste. Ale jednotku som mal, nemal som ani 2. Ondrej, poľavili sa. Lebo pozerala proste na snahu a na to, že čo človek do toho dá, nie to, ako má človek známku. Viete, a takisto to je s Bohom, prosím. Si viem predstaviť, že by povedal tomu sluhovi, že keby mal 5 talentov, 200 000 eur, že ide a proste dá to, proste investuje, ale nevyjde proste obchod, tak povie, dobre, ja som rád, že si sa snažil. Dávaj si kus možno na budúce väčší pozor, alebo chcem ťa kus viesť v tom, hej. Buď kúsok opatrnejšie, ale dobre. A pôjdeme do toho na budúce spolu. Ale koľko ľudí, viete, zo strachu, že to nevidie, tak radšej ani nejdú, ani neskúšajú. Ešte dnes som počúval Randyho Clarka, čo mi kamarát odporučil.
On fungoval ešte s Wimberom a mal takú veľkú túžbu ísť do St. Louis a tam založiť proste zbor a tak ďalej. Hovorí, že sa rozprával s Wimberom, hovorí o týchto veciach, že chce ísť tam a tak ďalej a Wimber mu hovorí, že máš zjavenie od Pána. Nie, ja nemám nič také, len túžbu, chcem tam ísť. Mu hovorí, že počkaj, nechoď tam, lebo keď to pôjdeš tam takto na vlastnú pes, tak to padne. Nebude to proste požehnané. Možno za čo založíš, ale za chvíľku sa to rozpadne. Nerob to. Čakaj, modli sa za to, kým ti Boh dá nejaké proste nadprirodzené zjavenie alebo znamenie a potom tam môžeš ísť. A tak sa začal za to modliť. Hej, keď odišiel od Wimbera, myslím, že aj v ten deň sa za to modlil a na druhý deň sa rozprával so svojou manželkou a mu hovorí, že včera volala nejaká žena, aj meno spomenula, už neviem, to je jedno, to nie je nejaká, nepoznám ju, že by bola nejaká významná v charizmatickej obnove a to je jedno, ale hovorí, že volala mi tá žena, hej, a že zo St. Louis a že ťa prosí, že by si tam išiel a založiť zbor a viesť ich a tak ďalej. A hovorí, že ten telefonát jeho manželka mala ešte predtým, než on sa za to začal modliť. Vidíte, ale to je to, že proste ak chceme ísť my do Pánových vecí, jasné, že potrebujeme mať jeho zjavenie, proste povolanie a to, že áno, teraz idem a teraz to budem žehnať, lebo vtedy to vyjde. A proste, keď to tak človek bude robiť, tak jasné, že skončí frustrovaný. A keď sa vydal človek na Pána bez Božieho požehnania, má len naše namáhanie. A keď sa tak človek proste vydá, tak jasné, že mnohé veci nevidí. A otázka je, viete, stále to základná, že či sa bojíme Pána a slúžiť Mu a zakúpeme talent, charizmy, alebo sa proste nebojíme, čakáme na Jeho vedenie a pôjdeme, lebo vieme, že Otec je dobrý. To je proste celá problematika toho dnešného evanjelia, alebo toho podobenstva, že to, prečo sa človek rozhodne, že či pôjde alebo nepôjde. Ako vidí Otca. Preto to je dôležité, viete, rozprávať o ňom, očisťovať svoj pohľad na Neho a žiť v Jeho láske. A že proste On vidí a my si nepotrebujeme pred ním ani obhajovať, ani ja neviem čo. Len nás tak chcem pozvať, aby sme dovolili Otcovi, aby sa nám zjavil v pravde, že On je Otec, naozaj dobrý, lepší ako rodičia. Ani jeden rodič nemiluje tak svoje deti, ako Boh Otec miluje všetkých ľudí na tomto svete. Žiaden rodič. A keď rodičovská láska je taká dobrá, alebo v takom, viete, že stále proste snaží o to, aby dieťa rástlo o čo viac Otec. Boh, ktorý, viete, proste Pánom všetkého, On má všetko, jemu nič nechýba. Jemu nemôžeme nič vziať, ukradnúť a nespôsobiť nejak, že teraz bude sedieť smutný, lebo mu zmizlo 5 €. Len dovoľme mu, aby očistil náš pohľad, aby sme ho videli v pravde a nebrali ho ako zlého, ale ako dobrého. Ešte jednu vec som zabudol, že Pán dal každému podľa jeho schopností. Niekomu 5, niekomu 2, niekomu 1. Viete, že dal, že ty máš na to, aby si rozvinul 5 talentov, tak tebe dám 5. Viete, že to, ako sa ten Pán pozeral na tých svojich slov, že máš na to, aby to išlo. A dám ti proste svoje dary, aby si mohol mať ešte viac. Viete, charizmy sú na to, aby nás vystrojili do služby. A Pán sa tak, viete, to je na to, že keď sa ľudia boja, že ja nemám na to, ja nemôžem a ja neviem čo, toľko milión prekážok si vymyslia a v skutočnosti sa boja. Ale proste Pán dal každému podľa jeho schopnosti a dal mu jeho talent, svoj majetok. Viete, a keď náhodou sa bojíte rozvíjať charizmy, lebo aj to človek môže mať, tak ako Derek Prince, keď hovoril o trénovaní, menej skúsenejší ako je on, tak hovorí, že ja to robím tak ako s deťmi. Keď som ich učil bicyklovať, tak som ich zobral do parku na trávnik, aby keď padli, aby sa nezranili. A už keď sa naučili, tak mohli ísť aj po ceste, po asfaltke. A že ja to robím tak, viete, to aj s charizmami, že proste človek sa má učiť slúžiť v spoločenstve, tam, kde je prijatý, kde ho nikto neodsúdi, neposúdi, aby sa nemusel cítiť zle a znechutený, že niečo nevyšlo. A že proste takto sa máme učiť, aj cvičiť proste, a keď sa niekto bojí a proste nevie, čak na to majú slúžiť kňazi, zvlášť farári ako vlastný pastier v farnosti, že
chceme to robiť, hej, nechcem zakopať talent, nechcem byť zlý sluha, nechcem zakopať proste charizmy, ktoré mi Boh dal, tak a zatiaľ sa bojím, proste potrebujem sa zosmeliť, tak naučte ma. Hej, to je proste celá veda, no, potom už sa niekto chce učiť a tak ďalej. A o tom napríklad by mala byť aj príprava na birmovku. Že je to tréning, že vy sa pripravujete na to, že Duch Svätý vás ešte viac vystrojí a proste posilní svojimi darmi a teraz sa to ideme učiť, že čo budete potom robiť. Hej, to je niečo ako prax v škole, na odborných školách. Hej. Viete, že keď sa niekto bojí, tak dobre, to je proste niekto, kto vás to má učiť. To má na to povinnosť a vy máte na to právo to žiadať. Takže tak, smelo ideme kriesiť mŕtvych a evangelizovať, dobre? Lebo aj to sú charizmy, nielen uzdravovanie, aj prorokovanie, dar poznania, veľmi vzácne, veľmi dôležité dary pre budovanie spoločenstva. A mnohé iné, ale to nejdeme všetko menovať. Takže tak, nejdeme zakopať svoj talent, proste, dar charizmy, ktoré nám dal Pán. Amen.